Poczekaj, to tam. Trzymam jeszcze, czy co chcę. Co ci jest? Jesteś okej? Nie wiem. Jeszcze nie wiem. Nie wiem jeszcze? Akože jeszcze? Počkaj, moment, čo máme? Neviem. A meškajú mi, je mi blbo, tak som si spravila test. A? Ja neviem, je to asi minúta, dve, ešte som sa nepozerala. Prečo? Lebo sa bojím. Ale pozri sa ty. Ty vole. Čo je? Čo je, čo je, čo je? Nenapínaj ma. Pozri sa sama. Pane Bože. Ja tomu nerozumiem. Adam, počkaj, čomu nerozumieš? Veď sme sa snažili. Ale snažili, áno, len si hovorila, že to nepôjde ľahko a že... Počkaj, ja cítim všetko, len nie je radosť. Ale nie, ja len... Adam, ja som si túto chvíľu predstavovala úplne inak. Rebeka, nie každý reaguje úplne rovnako na všetky situácie, ale to je v poriadku. Ja viem, ale muž, ktorý čaká na vytúžené tehotenstvo svojej partnerky, povie, ty vole... Ale ja sa teším, len som opatrný. Ja som opatrná, ale tešiť sa môžem. No dobre, ja len teraz, že keď tu bude viac Klára, to má jediné, čo ma napadlo, to je jediná vec, že keď tu... Čo, tak čo? Počkaj, kam? To sa spúde deň, ty vole.